V dnešnom videjku sa pozrieme na počítač fanúšika za 3772 €. Pozrieme sa, aké komponenty tam používal, či všetko sedí ako má. No a postavíme si Halik PC, ktorý bude o dosť lacnejší a dokonca aj výkonnejší. Takže vás zdravím pri ďalšom videjku zhodnotenia a kontrolovania zostav priamo od vás. V minulom videjku, kde som taktiež kontroloval počítač fanúšika, som vás vyzval, aby ste mi dole do komentáru napísali nejaké počítače, ktoré mám skontrolovať. Samozrejme, mal som z čoho vyberať. Dneska platí to isté, ak máš počítač, ktorý chceš skontrolovať, alebo si není istý nejakými komponentami, kľudne to páči do komentáru a ja sa na ňom ďalšom videjku možno pozriem. Toto videjko som rozdelil do troch fáz. V prvej fáze sa pozrieme na komponenty v fanúšikovej zostave a povieme si ich výslednú sumu. V druhej fáze si postavíme Halik PC, ktorý bude lacnejší a výkonnejší. A v tretej fáze si tieto dva počítače porovnáme. Takže samozrejme nachádzame sa na mojom YouTube, konkrétne pod týmto videjkom, kde som vám samozrejme povedal, že pošlite mi proste do komentáru nejaký počítač. No a ja som si do komentárov jedného vybral. Ahoj, chcem si kúpiť počítač, ale neviem, či mám dobré komponenty. Môžeš urobiť aj lepší. Samozrejme, o to tu dneska ide a ja ti garantujem, že tento počítač bude výkonnejší a bude aj o čosi lacnejší. Samozrejme, máme tu procesor AMD Ryzen 7 9800X3D. Tento procesor má 8 jadier, 16 vlákien, záklon taktiež 47 GHz, strôbu som na 5,2 GHz. Čo sa týka, stále je to v predobjednávkach, je to v podstate nový procesor, je to ultra výkonný procesor, musím povedať. A reálne oproti 7800X3 je o čosi výkonnejší, ale zase samozrejme už má aj vyššiu spotrebu. Socket AMD AM5 a taktiež už má aj 800 recenzí a to je v podstate stále nový procesor. No a na to je tu použitý vodný chladič Asus ROG Ryuo 3 360 ARGB. Samozrejme, tento chladič na socket sedí, je to pekný chladič, je to veľký chladič, je dosť účinný chladič, by som povedal. Za mňa sú možno že aj lepšie chladiče tejto cenovke. A čo sa týka toho chladenia, bude podľa mňa užitočný, až príliš si myslím. Ďalšia dôležitá vec je základná doska, ktorá je tu využitá, Asus ROG Strix X870F Gaming Wi-Fi. Opäť je to veľmi drahá doska, stojí až 487 € až 90 centov, čiže fakt ako od tejto sú nejaké očakávania. Má to tu ultra veľa USB-čiek, má to Wi-Fi 7, taktiež miesto až na 4 N2 slty, čo je do budúcna ako kámo brutálne. A podporuje maximálnu frekvenciu u ramiek až 8000 MHz, čo podľa mňa je mierne zbytočné. Grafická karta asi čo každého zaujíma, je tu použitá MSI GeForce RTX 4080 Super 16 GB Gaming X Slim. Samozrejme klasická Nvidia 4080 Super. Ak využiješ Ray Tracing, tak určite bol túto kartu, alebo ak chceš robiť nejaké práce v multitaskingu alebo niečo, kde proste využiješ tú Nvidiu. Rámky Kingston Fury 30 GB kit 8000 MHz, pozrieme sa čo sú zač. Sú presne tieto, nechápem, na čo tam je použité XMPčko, XMP 3.0, keď samozrejme je procak je AMDčkový, čiže by tam mali byť logicky rámky z AMD Expo. Viem, že tam asi išlo aj hlavne o tú frekvenciu, tak možno, že tam nastala chyba, ako samozrejme tie rámky fungovali, ale nevyužijete tým pádom tú najvyššiu rýchlosť bez toho AMD Expa. Tým pádom, keď sme boli pri operačnej pamäti, tak už sa rovno dajme aj na úložisko a to je tu použité Samsung 990 Pro 2 TB. Čo je reálne dobré, životnosť 1200 zápisných terabajtov, SSDčko je kvalitné, SSDčko má dobré rýchlosti, až 7450 MHz, s rýchlosťou zápisu 6900 MHz. Počítač napája Asus ROG Thor 1200W Platinum 2, čož podľa mňa 1200W je opäť celkom dosť. Možno, že aj ten 1000W zdroj by tam stačil s bohatou rezervou. No a všetky komponenty sú obudnuté v skrinke Asus Strix Helios. Konkrétne v tejto nová stojí 32690, toto je použitá. Akože musím povedať, že toto je brutálna skrinka a aj preto podľa mňa bol použitý Asusový vodník. Akože keby si z toho urobíte takúto zostavu ľudia, tak ja si myslím, že vám každý iba závidí. To musím akože povedať takto hneď. Takže ľudia, nachádzame sa na konci fáze 1 a to tým, že počítač nám stojí týchto komponentov, ktoré sú dostupné 2815 € aj 41 centov. Čo samozrejme, keď tam zarátam ostatné komponenty, ktoré nie sú na sklade, tak to vychádza zhruba na 3772 € aj 30 centov. Môžete to vyrátať, vychádzal som z tých cien, čo to vlastne stojí normálne, keď to je dostupné. No ale že než sa posunieme do fáze 2 a ukážeme si Halik počítač, by som bol rád, keby ideš dole pod videjkom, kde je čierne tlačítko odoberať, ktoré by sa proste sladí, pretože chcem dať do konca leta 50 odberateľov ľudia a už sa pomaličky blížime a hlavne ľudia je to zdarma. Môžete hocikedy zrušiť a mňa ho extrémne motivuje tvoriť ďalšie takéto videjka.
videjka. Takže keď už si klikol na ten odber, poďme si ukázať ten halík počítač. Takže nachádzame sa vo fáze 2, taktiež aj v lobby Alzy. A začíname procesorom AMD Ryzen 7 9800X 3D. Tento procesor sme si dneska už predstavili, takže ja si myslím, že ho nemusíme až tak obkecávať. Samozrejme má 8 jadier, 16 lákien, turbo boost na 5,2 GHz a nemusíme si ani hovoriť, aký je tento procesor výkonný, pretože je to fakt špička. Takže mi neostáva nič iné, iba si to tam dať 60490 do košíka. Ďalším dôležitým komponentom ľudia zostáve je samozrejme chladič na procesor, pretože ako ste mohli postrehnúť, procesor nemá chladič. Tu som vyberal NZX Kraken Elite 360 RGB. Ako môžete vidieť, toto je veľmi dobré chladenie, veľmi pekné chladenie a hlavne veľmi účinné chladenie, musím povedať. V caseke bude vyzerať tiež podľa mňa celkom pekne. Maximálna hlučnosť 30,6 dB, čo znamená, že je o 6 dB sa mi zdá tichšie ako to od Asusu, čo má fanúšik v dostave. 276,90 do košíka. Ďalším podstatným komponentom v zostave je samozrejme nejaká tá základoska, pretože komponenty na niečo treba našrobovať. A tu som vyberal Asus ROG Strix X670 EF Gaming Wi-Fi. Kto by mal záujem, taktiež tam môže dať kľúč, že nemal fanúšik v zostave, stále to proste bude vyzerať finančne dobre, ale podľa mňa táto doska bude bohate stačiť. Miesto na 4 DDR5 rámky s maximálnou frekvenciou 6400 MHz, čo nám v tomto procesore bude úplne stačiť, a má miesto až na 4 N2 sloty. Taktiež podľa mňa celkom bohaté USBčka a dokonca tiež 3 USB-Cčka. 369 € do košíka. Ďalším dôležitým komponentom, čo samozrejme každého zaujíma, je samozrejme milovaná grafická karta. A tu som vyberal Cyberny Topus AMD Radeon RX 7900 XTX VaporX 24 GB. Chalani, toto je taký výkon, že dovidenia. Toto je brutálna karta. Ako spomínam, pokiaľ nejde po ray tracingu, pokiaľ nejdete proste po tých Nvidia funkciách, po DLS-ku, tak táto karta vlastne vás prekvapí nad očakávania. Samozrejme, v benchmarkoch je o mnoho lepšia ako tá 4080 Super, no a dokonca ešte má aj RGBčko, koho by to v podstate zaujímalo a komu to páči. Takže ľudia, myslím, že sa aj môžeme dať 1159 € do košíka. Ďalším dôležitým komponentom zostave je samozrejme operačná pamäť, čiže nejaké tie rámky. Ja som tu vyberal Corsair 32 GB DDR5 s frekvenciou 6 MHz s časovaním CL30. Vintage RGB Grey Expo. Samozrejme už to má aj AMD Expo, takže tam bude krásna spolupráca medzi procesorom a rámkami. Budete si ich samozrejme môcť nastaviť na najvyššiu frekvenciu možnú 129,90 do košíka. Keď už sme ľudia pri tej pamäti, poďme sa samozrejme vložiť nejaké to SSDčko, aby ste si mali kde nainštalovať tie hry. Tu som vybral Kingston KC3000 NVMe 2 TB. Toto SSDčko má životnosť až 1600 zapísaných terabajtov, čo znamená, že má väčšiu životnosť ako ten Samsung. Taktiež rýchlosť čítania má síce pomalšiu 70 MB/s a rýchlosť zápisu taktiež 70 MB/s, čo samozrejme vám pri hernej zostave bohate stačí. 149,90 do košíka. Ľudia, predposledný veľmi dôležitý komponent v zostave je samozrejme nejaký ten zdroj a nejaké to napájanie počítača, pretože komponenty, hlavne také výkonné komponenty, potrebujú elektriku. Tu som vyberal Asus ROG Thor 1000 W Platinum 2. Je to platinový zdroj s účinnosťou až 92%, čo je brutálne, je plne modulárny a taktiež vyzerá podľa mňa veľmi dobre. Kvalitovo Asus ROG zdroje, hlavne tieto sú veľmi dobré. Na tú kartu by stačil aj 805 W zdroj, ale ako som už spomenul v úvode, tak ten 1000 W tam podľa mňa bude taký optimálny, že je tam aj rezerva do budúcna a samozrejme to aj šetrí nejaké peniaze. 289,90 do košíka. No a posledným ľudia komponentom v zostave je samozrejme PC case a tu som vyberal NZXT H7 Flow RGB 2024 All Black. Samozrejme, prešla noc, keď som skladal ten počítač, skladal som ho včera, točím ho dneska, caseka už opäť nie je dostupná, čiže stále sa po tých komponentoch ide jak po údenom, očividne ako vidím, ale podstatné je, že v tejto caseke nám bude všetko sedieť. Vidím, že tu je použité to isté chladenie, ktoré som ja dával do zostavy. V caseke sú použité tieto tri predné RGBčkové ventilátory, takže 153,90 dáme si tam, nemám tu mám stratiť dostupnosť, čiže tam hodím túto H7, ktorá stojí 156,90 do košíka. No a ľudia, nachádzame sa na konci fáze 2 a taktiež aj košíku a výsledná suma tohto počítača je 3136 € aj 40 centov. Keď si odpočítam tie 3 evrička v tej caseke, tak to bude presne za 3133 € aj 40 centov. Samozrejme rátame s tým, že ešte nejaký Windows a taktiež nezabúdajme na to, že tento počítač máme lacnejší, konkrétne o 638 € aj 10 centov je tento počítač lacnejší oproti fanúšikovému, čo je podľa mňa úplne brutálne. No a či je Halík PC aj výkonnejší?
dozvieš sa práve teraz v benchmarku. Assassin's Creed Valhalla, Radeon RX 7900 XTX 169 FPS a GeForce RTX 4080 161 FPS. Ináč rozdiel medzi 4080 a 4080 Super je taký, že fakt, že minimálny a v FPS-kách sa to až tak neprejavuje. A v 4K 116 FPS a 4080 100 FPS. Cyberpunk 1440p 135 FPS a 4080 120 FPS. 4K 70 FPS a 4080 60 FPS. Pomerno do toho 4K Forza Horizon 5 134 FPS, 4080 112 FPS. Hitman 3 v 4K 176 FPS a 4080 154 FPS. A ešte napríklad taká Far Cry 6 152 FPS a RTX 4080 141 FPS. Takže za mňa ľudia, toto by bola všetko z dnešného videjka. Môžete vidieť, že Halik PC je lacnejší a taktiež je aj výkonnejší. Máš lacnejšie, máš to výkonnejšie a máš peniaze na monitor. Napíšte mi do komentáru nejakú vašu zostavu na kontrolu. Možno, že v budúcom videjku budete práve vy, ktorého skontrolujem. Majte sa krásne, užite dnes v počítače a čaute.